povedať, že ťapome jamot. Ráno káva, podnikateľ scrolluje si feed. Všade MLM, zázraky, bez práce máš net zisk. Reklamy, čo sľubujú, no realita nič. Len vyhoreté nervy, účty prázdne, čistý glitch. Zrazu jeden banner, žltý nápis, varovanie. Toto nie je pre MLM, len pre produkty a služby, pane. Klik na video a v hlave prvý flash. Čo ak fakt existuje systém, čo mení kliky na cash. Jednoduché kroky, žiadne čáry, máry, žiadne nekonečné posty, žiadne prázdne sľuby, story, stačí poznať čísla klientov a svoj dar. A zrazu v inboxe pípa, chcem objednať som váš zákazník zdar. Robokonverskár mení kliky na cash, priame funnel, čistá hlava, žiadny marketingový stres. 2000 na 7000, keď systém chytí švih, podnikateľ má viac voľná, aj rodina má z toho smiech. Robokonverskár, nie je to žiadny čár, len roky praxe, zlatá doska, výsledky, čo vidí z ďalky žiar. Keď ti spadne prvý lead a na účte správy blink, pochopíš, prečo jeho flow je podnikateľský swing. Bez naháňania ľudí hovorí a dá ti plán, ako prestať volať studené kontakty, čo ťa ťahajú kudnú tam. Namiesto bežných trikov postup, čo má tvár, etický a ľudský, pritom ziskový ako all inclusive bar. Salón, autoservis, kurzy, pergoly a škola, v referentiach píšu, že im telefón už stále volá. Lid za lidom prúdi, kalendáre plný dní, podnikateľ prvýkrát po rokoch fakt pokojnej spí. Žiaden daj like a share, len preto nech je post. Ale jasný ťa chce funnel od prvého kliknutia po host. Keď vieš pre koho si tu, čo riešiš a kýžal, zrazu marketing je jednoduchý, len to chce správny shape a drive, nesval. Robokonverskár mení kliky na cash, priamy funnel, čistá hlava, žiadny marketingový stres. 2000 na 7000, keď systém chytí švih, podnikateľ má viac voľná, aj rodina má z toho smiech. Robokonverskár, nie je to žiadny čár, len roky praxe, zlatá doska, výsledky, čo vidí z ďalky žiar. Keď ti spadne prvý lead a na účte správy bling. Toto nie je pre tých, čo chcú rýchly scam. Toto je pre ľudí, čo makajú a chcú férový game. Produkty, služby, reálny svet, žiadny sen. Robo len zapne systém a z chaosu spraví zen. Tak keď raz budeš mať dosť naháňania dám a pánov, čo len pozrú, nekliknú a zmiznú ti zo stránov. Spomeň si, že existuje chalan, čo dal tomu tvár. Volá sa Robo, pre naše ty konverskár. Robokonverskár mení kliky na cash, priamy funnel, čistá hlava, žiadny marketingový stres. 2000 na 7000, keď systém chytí švih, podnikateľ má viac voľná, aj rodina má z toho smiech. Robokonverskár, nie je to žiadny čár, len roky praxe, zlatá doska, výsledky, čo vidí z ďalky žiar. Keď ti spadne prvý lead a na účte správy plyn.